Nesmierne oceňujem tento rozsiahly výcvik. Takže môžem odporúčať všetkými 10, jednak tento kurz a jednak aj coaching ako taký. Odporúčam prácu so Silviou a s Miškou. Sú pre mňa veľkými ľuďmi, veľkými profesionálmi. Na kurze som získala oveľa viac. Získala som jednak možnosť zažiť si coaching na vlastnej koži aj ako coachovaná, aj ako coach, takže všetko sme robili v praxi, čo veľmi oceňujem. Cítim tu takú rodinnú atmosféru, cítim sa to veľmi dobre. Lektorky vytvorili veľmi pekný, bezpečný priestor pre nás všetkých. A takisto som získala taký nový rozmer do môjho pracovného života, nový zmysel, pretože som zistila, že coachovanie je naozaj srdcovka a naozaj ma veľmi baví. Výcvik je v tom, že sa zaoberá psychodynamickým prístupom a transakčnou analýzou, ide naozaj do hĺbky, takže ak sa chceš stať skvelou koučkou alebo koučom, ktorý nejde po povrchu, ale ide do hĺbky, tak určite vyskúšaj tento výcvik. Neváhajte, ak váhate, pripojte sa k ďalšej skupine,